Hop. Toto je Maťko pri našej priehrade, takto vyzerá naša priehrada. Toto je Matejko a takto to tu vyzerá parádne. Maťko spravil skok na druhú stranu, ideme za ním kúknuť, čo to on tam robí všetko. Nie z bedinky. Maťko vo svojom zile, ďaburkuje sa. Pozerajte. A Matuška tam boli brúško. Poľná nemocnica. Zakrytý s bundičkou na kočáriku. Matuško, už je trošku lepšie brúško. Áno, vidíte, tam máme choríka. Tam je naša cesta, po tejto chodíme sem. Tam vzadu. No, a tu je náš Lázarík. Lázarko v nemocnici. Matúško. Boli brúško, no, tak čo budeme musieť vymysleť. A tu je ďaburko Maťko. Koukajte naňho, jaký to je ciganče. Také samé skokače robí. To je tá ich priehrada, no škoda, že tu není aj na tutko zdravík. Veď? Takže Matejko sa pracová, a Matuško si oddychová. No, stačí.